Ahojte ľudia, dneska sme na preskúmávačke, je tu aj s nami Patrik a ja, Jozef. A ako vidíte, sme vonku. Počkať, no tak to viete. Bývame v Liechove, keď nás budete chcieť navštíviť, tak sme z Liechov a tež vám nepoviem, to je, takže poďte, idem vám. Takže sme tuto. Kam ideme? Poď. Sme spomaličky. Takže poďte lidičky s nami. Takže tak. A toto je náš sused. Volá sa Fero. Poď. Kúkajte, čo som dostal. Čo si dneska zarobil. Money cash. A sme boli hrať a som dostal za 10 lajkov. Toto je niekoho auto, neviem koho. Ale počkať, aj my máme také isté. A je to naše. Kajte, SPZ-ku vám neukážem. Netreba to. Čo môžete vidieť. Tu sme teraz u môjho kamaráta. Tohto. No, nie. Toto je koho dom vlastne. Neviem, bež. Kokot, skoro mi padol mobil. A vieme. Kosmos môžete vidieť všetko. Počkaj. Ľudia, vítame sa s vami. Takže dávajte lajky, odbery a tak ďalej. Dajte lajky, odoberajte nás. Nech máme prosím lajky, odbery a tak. Takže čaute. Čaute, ľúčime sa.